ľudia, dneska máme po dlhšej dobe trošku videjko po dlhšej dobe. No, nevydal som, lebo som išiel do školy, musel som niečo robiť a tak. No tak, ale dneska tu máme ďalšie videjko po dlhšej dobe, no. A dneska, prvé videjko v tejto sezóne, dneska teraz si otvoríme tieto vecičky, stardoby. Pôjdem na druhý aj na tretí účet. Všade miniem tie gasty keše. Budem toto otvárať. Tu si kúpime toto. Ja neviem, či to mám kúpiť, ale ja to kúpim. Ja ešte mám zajít. A čo to bude za bol? OK, Jumbles. Level 1. Hej, tu je ten aimbot. Dobre, prvý stádok, druhý stádok, super, OK. Tretí stádok. A hádne ako sa to zvyšuje, štvrtý stádok, piatý stádok, šiestý stádok, siedmý stádok, osmý stádok, pôjde ešte aspoň bytik. No, skin, OK, selfie. Už dneska druhýka a toto bol postaný však. Nevadí. Ináč, dobre. Poďme na ten druhý účet. Poviek, ak budete vidieť môj druhý účet. Mám tam trofej, ale mám to dobré ranky, ako vidíte. Do skill. Môžete si to stopnúť a pozrieť. Kde to je? Kasty? Toto, jo. Fúha, neviem, či to chcem kúpovať, lebo si kúpim toto a nie, sačka. Nepadne mi nič, sa to nejde. Dobre, poď. Tu mám kopu gemov, takže keby bola nejaká núdza s týmto, tak ja kúreno kúpim. Takže a pozrie, Happy Meal, dobre, Happy Meal. Aha, to je na tých trollerov, no to, tak to sa rád na toto už nesol. A uvidíme, čo pani stoplo do Legendary Stardopu. Poď niečo dobré, bravle. To bolo najlepšie na videjku. Skin? Kamu? Tak to je neúspešné toto. Tak ešte poďme na tretí. Abo na tretí asi už to neotvorím. Na tretí to už nebudem asi otvárať. Uvidíme, ja si asi na treťom počkam. Počkaj, ukážte, čo tu mám. Má tu nejakú dobrú oferku a má... no možno. Takže začí si... Toto sa oplatí celkom, že tu si blingom bude mať a stále bude mať 106 gemov. OK. Tuto akože rozmýšľam, či si nekúpim Brawlera. Aspoň na jednom z tých dvoch účtov druhých. Lebo na hlavnom si nemôžem kúpiť, lebo už som si tam minul gemy. Tak tu aspoň. Dobre, takže tak. Neviem. Ľudia, ja vám dám takú challenge. Tak na toto video bude 5 lajkov, alebo 10 lajkov, tak kúpim im Casty Cash na tom druhom účte. Tuto si to nechcem radšej míňať, ale na tom druhom účte to 100% urobím. A keď bude viac lajkov ako 20, alebo 30, tak to má na tomto. Ale to sa nestane. Takže tak. Môžeme aj toto kúpiť, ale nebudem kúpovať. Toto môžeme takisto, ale to na čo? Takže keď môžeme, OK. Toto je zaujímavé. Ja nakúpim túto oferku, no, lebo za 4000 free OP skin. Fakt pekný skin, cute ako prasa, ako by povedal. Ostane mi ešte stále 36 gemov a budem mať 5 stardopov, spray, ok, tu nič, ale 3000 blingov, takže ešte potom môžem kúpiť nejaký poriadny skin, ale tým, že sú tí brawlery, tak no neviem sa rozhodnúť, viete. Ok, no tak poďme, tak ľudia, toto bolo asi všetko. Toto bolo všetko, ja vám takto hovorím, že možno ešte bude jedno úplné video z tohto účtu.
Takže takéto už len slabé, že z jednoho účtu, ale aj si započujeme v tom videjku. Toto bolo také rýchle videjko, 5 minútovka a ukázal som, čo je potreba a to je všetko. Takže môžeme to ukončiť. Ľudia, nezabudnite fakt dať prosím odber, like a stíhať to video, aby to mohlo vidieť viac kamošov. Ináč, nezabudnite sa joinúť do klubu, počkajte. Po evente, jasné, že, lebo teraz neznášam tieto eventy, ako klub majiteľ, neznášam eventy, kde proste nemôžu sa joinovať ľudia. Viete, že to neznášam. No a už bol jeden taký event, ešte keď som mal starý klub, ktorý bol top 60 na Slovensku, teda to 60, teda 50. No, tak bol taký event a nikto sa mohol joinovať. Bolo náhodno. A potom, tesne pred koncom toho eventu to všetci vylívovali, tak neviem. Dobre, takže ľudia ešte môžete v komentároch povedať, či mám kúpiť bra, alebo čo mám kúpiť, alebo mám si počkať. No a to je všetko. Čaute.